Takže dnes si spravíme video, v ktorom si budeme hovoriť o tom, ako prebieha ten proces alebo taký bežný deň už tu v kabíne a ako vyzerá taký deň lakírnika, ktorý potrebuje diely do kabíny dať, ktoré mu pripravia jeho kolegovia pripravári a sú tie diely nachystané na lakovanie. Ako to vyzerá celý ten proces, my už tie diely tu máme, takže tento krok sme preskočili, ale to si domyslíte určite. A my si ukážeme, že čo musí ten človek spraviť preto, aby ten výsledok bol čo najlepší, ideálne, dokonalý. Napríklad, toto je kapota, ktorú už my sme lakovali a ja som nebol spokojný s výsledkom, takže sme si ju znovu zmatovali. To matovanie to znamená to, že vidíte, že ten lak, ktorý tam je nanesený, je už matný, pretože je to zmatované. My sme si to pripravovali tak, aby sme nemuseli znovu na to dávať farbu, dáme na to iba lak a ten priehľadný lak vlastne je tá horná vrstva, ktorú my sme zmatovali. Takže my ho aplikujeme ešte raz, pretože nebol som spokojný s tým výsledkom. To je jeden prípad. Potom tu máme druhý diel, to je diel z Octavie, ktorý budeme lakovať do čiernej. Je to použitý diel, čiže je už v striebornej farbe a my pri tomto dieli použijeme metódu tzv. Mokra do mokra, kde sa nanáša pred farbou, pred bázou sa nanáša plnič. My ten plnič dáme čierny, on sa nanáša vlastne riedky, dáva sa potom do toho skoro mokrého plniču báza a na to sa potom dáva lak. Spravíme to tak, že tým, že máme nárazník používaný, môžu tam byť nejaké mikroškrabance, my ho máme zmatovaný, obrúsený, ale my tým mikroškrabancom zabránime alebo predídeme tak, že zalejeme to tým plničom. Nebudeme ten plnič už brúsiť, pretože ho nastrikáme na hladko, tou metódou mokro do mokra. Na to dáme potom čiernu bázu. Dáme si čierny ten plnič, aby sa nám potom ľahšie prekrývala tá strieborná farba, aby sme neprekrývali sivú s čiernou, aby nám tam náhodou nevznikli nejaké nedostreknuté veci alebo nejaké mapy. Potom, keď budeme mať bázu, na to dáme prehľadný lak. Samozrejme, robíme to takým štýlom, že veci, ktoré dávame do bázy, tak striekame najprv všetky do farby, aj keď sú rôzne farby. A neskôr, keď to všetko zaschne, tak to všetko naraz nalakujeme. Potom v ďalšom prípade tu máme napríklad nárazník na Opel, ktorý je s týmto blatníkom z jedného auta, čiže tieto dva diely idú do jednej farby. My ich máme tuto už ale v brúsenom plniči, čiže ten plnič sa na to nanášal deň pred lakovaním, čiže včera. Na druhý deň po vytvrdnutí plnič obrúsime. Predtým, ako ho obrúsime, uvidíme nejaké nedostatky, to ešte vysprávkujeme. Vyhladí sa to a pripraví sa to na lakovanie. Takže to je druhý prípad, alebo tretí prípad týchto dielov, ktoré máme v kabíne, kde máme dva diely, ktoré boli v plniči od včera a dnes ich ideme lakovať do tmavosivej farby, je to Opel. No a potom tu máme ďalší prípad. Aj to vám poviem, že není štandard, že máte v kabíne takéto kombo, aj preto to video robíme, lebo ideálne, keď máte v kabíne 1-2 typy farby, no ale my tu teraz tých farieb máme viac, ale dá sa to zvládnuť, pretože máme tú kabínu veľkú, takže táto kabína umožňuje tým priestorom lakovať viac farieb naraz. No, toto je nárazník z Renaultu, teda ten nárazník bol nastriekaný v plniči, v bielom plniči deň predtým, dnes sme ho obrúsili a tu, kde sme na hranách sa prebrúsili do toho základu, do tej tmavej, čiernej, tak prelakujeme celý ten nárazník do bieleho plniču mokro do mokra kvôli tomu, aby nám tie plochy, ktoré sú prebrúsené na tých hranách, nevychádzali von. A možno, že by sme to nevideli teraz tu v kabíne, ale na slnku by sme to definitívne videli. A aby sme tomu predišli, tak to pre istotu ešte jednou vrstvou zakrieme metódou mokro do mokra, čiže mokrým plničom takzvaným. A potom na to dáme farbu a perleť a nakoniec lak. Takže trojvrstvová aplikácia. Takže teraz z kabiny si môžeme ísť do miešarne zamiešať farbu a ukážeme vám, ako si miešame jednotlivé farby na dané nárazníky alebo na dané diely. Dobre, takže ideme miešať farbu a vždy je dôležité pred miešaním tej farby zapnúť si miešačku, aby tam... My sme tú miešačku mali zapnutú samozrejme, lebo vám chcem teraz povedať, že je dobré, aby sa to premiešalo aspoň 10 minút, ale my sme mali zapnutú. A je to kvôli tomu, že tá miešačka obsahuje jednotlivé pigmenty a sú tu pigmenty, ktoré majú vysoký obsah perlete alebo veľké zrná. Tým, že sú ťažšie ako celkový objem toho, tie zrná alebo tá perleť sa dá dole. Takže musíme to premiešať, lebo keby sme to neurobili a miešame farbu s nepremiešanými pigmentami, tak sa stane to, že tá farba nemusí mať ten odtieň, ktorý sme si predtým vybrali na vzorke, alebo ktorý máme vybratý ako správny. Zmenilo by to odtieň, definitívne, takže musíme to vždy premiešať. My už sme to premiešané mali. A teraz robím klasicky to, že si vyberám podľa počítaču, podľa programu tie kódy alebo tie čísla pigmentov, ktoré mi tam program ukáže. My už tam máme nahodený program na perleť, ktorú budeme nanášať na ten spomínaný Renaultový nárazník ako druhú vrstvu. A je to už len prehľad na perleť, takže tam začíname pigmentom, ktorý je vlastne pojivo. Vážim to podľa programu a podľa toho, čo mi program udáva. A je dôležité dodržať ten objem, ktorý tam je nastavený na desatiny. Je neuveriteľné, ako pri niektorých farbách dokáže zmeniť jedna kvapka odtieň celého obsahu. Takže keď
vydávate na Instagrame videá alebo na sociálnych sieťach videá, jak v Indii človek mieša farby tak akože od boku, že tam má náhodou tie pigmenty a tie všetky nádoby pri sebe, že sa pozrie na nejakú farbu, na nejaký kus plechu a on to tam dáva tak len tak od oka, že je strašný borec, lebo on to dokáže namiešať, tak to je blúd, neverte tomu, lebo to nefunguje. Lebo tak ako hovorím, 1/10 alebo 2/10 gramu vám dokážu zmeniť odtieň farby. Takže to, čo tam vidíte v tých videách, to, čo mi moji kamaráti všetci posielajú, jaké kúzlo dokáže ten človek z Indie alebo z Pakistanu, tak to neexistuje, nefunguje to. Takže keď máme farbu zamiešanú a máme v nej v teglíku všetky pigmenty, tak farbu ešte nariedíme, v tomto prípade v pomere 2:1, takže dávame do nej riedidlo, aby mala tú správnu hustotu na aplikáciu pištolov. Takže teraz máme zarobenú tú druhú vrstvu na ten Renaultový nárazník, to je tá biela farba, ktorú som spomínal v kabíne, že je tam úplne prvá je plnič mokro do mokra, ale čo sa týka farby, je prvá vrstva biely podklad a na to ide potom táto biela perleť. Preto môžeme vidieť, že tá druhá vrstva, ktorú teraz mám zarobenú, mám toto je označené na tom tegliku, aby som vedel potom, keď sa nabijem do pištoly, že čo tam vlastne mám, aby som sa nepomýlil. Tak keď sa pozriete, tak tá druhá vrstva je taká z 50% priehľadná. Ona tvorí väčšinu toho obsahu, je pojivo, takže je taká priehľadná a my tam dávame na to v tomto prípade dve vrstvy. Ale ešte vám spomeniem to, že pri bielej perleti je strašne tá perleť závislá od toho, koľko vrstiev my dáme na ten diel. Vplyvne to brutálne odtieň. Čiže je strašný rozdiel, či tam dám jednu vrstvu, 1,5, 2, 2,5, 3 vrstvy. Vždy mi to spraví úplne iný odtieň. Takže na to si musíte dať pozor, ideálne si na to spraviť test kartu a keď si spravím tú test kartu, čo vám teraz ukážeme, tak viem, že koľko vrstiev je ten ideálny odtieň, ktorý dosiahnem, aby mi to sedelo k zvyšku auta. Takže je to taká alchymia s tou bielou perleťou. A lakírnici to nemajú veľmi radi, ale ako dá sa to vychytať a je na to riešenie. Takže ukážem vám ešte tú test kartu, aby ste vedeli, čo som vám o čom teraz hovoril. Takže tu vám teraz ukazujem karty biele perleti, kde môžete vidieť, že to je tá istá farba a vidíte na tej test karte 4 rôzne odtiene. Tu napríklad vidíte 2. A keď to lomíte vo svetle, tak to zrno, tá perleť vám tam vlastne inak odráža to svetlo a vyzerá to ako iná farba. Takže to, napríklad v tejto karte je jedna tá istá farba, len je tam viac vrstiev a my máme napísané koľko a akých. Či celá vrstva alebo polovičná vrstva. A podľa toto s týmto musíte hrať ešte. Mimo toho, že máte zamiešané farbu podľa kódu, podľa vzorky, ktorá vám sedí, tak to ešte stále nemáte vyhraté, ešte stále vám to negarantuje to, že tá farba alebo ten odtieň vám bude sedieť s tým autom. Takže ešte musíte myslieť aj na toto. Takže naozaj alchymia. Pri lakovaní plastových dielov alebo väčšinou nárazníkov musíme myslieť na to, že pri odmasňovaní takýchto dielov alebo pri trení akýmkoľvek, či brúsime alebo odmasňujeme, pri akomkoľvek trení vzniká na tom plaste statika. A tá statická elektrika vlastne vytvára tú príľavnosť alebo takú statickú adéziu, ktorú my ale nechceme na tom dieli mať, pretože keď budeme lakovať, tak nám to bude priťahovať prach a budeme na tom dieli v tom laku mať špinu. Takže keď my odmasňujeme, alebo keď odmasňujeme a vytvárame trenie, tak na tom dieli, vidíte, ako je to aj na mojej ruke, normálne to lepí na ten diel. Takže takto isto, ak sa nám tam drží tá fólia, sa nám tam potom drží aj prach. A my keď chceme tomuto predísť, tak máme viac možností. Jedna z tých možností je použiť takúto pištoľ, ktorá vytvára opačný pól a vlastne keď to ofúkame, tak tá statická elektrika alebo tá statika zmizne. Alebo potom máme ešte druhú alternatívu a to je odmasňovač, ktorý je špeciálne na plasty, ktorým keď odmasníme ten diel, tak vlastne tá statika zase zmizne. Takže v tomto prípade použijeme tú pištoľ, ktorú si takto zapneme a ona bude vytvárať opačný pól a tým pádom tá statika na tom plastovom dieli zmizne. A teraz keď tam dám tú fóliu, tá fólia tam nedrží. Takže takto nám bude odpodzovať aj ten prach. Keď to nebude odpodzovať, tak minimálne sa ten prach tam nebude lepiť na ten diel. A to si tí, ktorí lakujú, určite všimli, že keď odmasnia diel a čudujú sa tomu, že stále, aj keď je odmasnený, ofúkaný, že stále tam tie zrnka prachu sú. Takže takto tomu vieme predísť. Hovorím, druhá alternatíva je použiť odmasňovač, ktorý je špeciálne na plasty, ktorý zabraňuje tomu, že sa tam tá statika vytvára. Takže buď tak, alebo tak.
My máme kabínu zapnutú a my si tie diely musíme odmasniť. Keď tie diely odmasňujeme, tak máme dve možnosti. Buď to odmasňujeme, ešte vám ukážem túto utierku, to je taká špeciálna utierka, ktorá má vlastne v sebe také plastové elementy, ktoré takisto zabraňujú tej statike. No a máme dve možnosti. Buď to odmasňujeme odmasňovačom, ktorý je na báze rozpúšťadiel, alebo to odmasňujeme odmasňovačom, ktorý je na báze vody. Je vodný odmasňovač. Ten s rozpúšťadlami nám rýchlejšie sa odparuje, takže môže nám robiť také flaky. Zanecháva nám také čmuhy. Na tom vodnom máme viac času, neodparuje sa tak rýchlo, takže môžeme to viacej treť, máme viac času na to, dobre to odmasniť, takže si rozmyslíme, či použijeme taký alebo taký. To závisí od situácií. A ešte by som chcel povedať k tomuto videu, ktoré teraz natáčame, že to video nie je zamerané na to, aby som teraz niekoho poučal, lebo ja viem, že to video pozerajú ľudia, ktorí lakujú dlhšie ako ja, alebo možno dlhšie ako ja, a možno lepšie ako ja. Vôbec ich nechcem poučať, samozrejme, ale je to video určené pre ľudí, ktorí si k nám dávajú lakovať diely alebo opravovať autá, aby videli, ako ten proces prebieha, ako tie jednotlivé fázy toho lakovania, toho procesu prebiehajú, aby videli, že za čo my lakírnici si pýtame od tých ľudí peniaze pri tej oprave. Takže to je dôležité povedať. To je len taká vsúka. Keď tie diely máme odmasnené, musíme si dať pozor na to, aby sme tam nemali tie čmuhy, ktoré som spomínal, že sa vytvárajú z toho prachu, aby sme to mali pekne čisté. Ale potom na to ešte použijeme jednu aplikáciu, to už pred samotným lakovaním. Existuje tzv. Lepkavá utierka a my tú lepkavú utierku, ona obsahuje nejakú chemikáliu, ktorá na seba naväzuje tie čiastočky prachu, o ktorých sa bavíme, pretože ten prach je úplne najväčší strašiak pre nás, pre lakírnikov, a ten lak pokazí, alebo teda ten prach v tom laku pokazí celý efekt. Takže tá lepkavá utierka je mierne lepkavá a ona na seba naťahuje tie čiastočky prachu, ktoré sú nie viditeľné voľným okom, ale napriek tomu my ich tam nechceme mať, pretože keď tam dáme tú farbu a ten lak, tak sa stane to, z malinkého prachu je zrazu veľká bodka, ktorá na slnku úplne bije do očí a my sme potom z toho smutní a musíme to opravovať. Takže my urobíme úplne všetko preto, aby sme tam toho prachu mali čo najmenej. A ďalšia dôležitá vec je povedať, že nalakovať diel tak, aby tam prach vôbec nebol, je, dá sa povedať, nemožné. Takže my to musíme eliminovať v maximálnej miere, ako ide. Použijeme všetky možné technológie a procesy na to, aby sa nám to podarilo. Ale niekedy sa stane, že tam ten prach máme. Takže aby ste vedeli, že robíme preto všetko a je to niekoľkokrokový proces. Dobre, takže ideme si dať na tento nárazník z Renaultu plnič mokro do mokra, biele farby, presne kvôli týmto čiaram, ktoré nám tu vyšli po prebrúsení. A aby sme si boli istí, že to tá báza prekryje, tak si to my uistíme s touto jednou vrstvou toho plniču mokro do mokra. Takže ten istý prípad, čo pri tom Renaulte bielom, akurát v čiernej, ideme prekrývať striebornú s čiernou farbou, čiže ideme meniť striebornú na čiernu, takže takisto malá, tenká, mokrá vrstva plniču, mokro do mokra. Ešte je dôležité povedať, že okrem toho, že to prekrýva a približuje sa nám k tomu záverečnému odtieniu, tak ten plnič plní tú úlohu, že keď máme diel, ktorý mal nejaký lak alebo bol použitý, nie je to nový diel, tak na tých prebrúsených miestach sa nám môže stať, že nám zreaguje tá nová farba, tá nová báza s tou starou, lebo my nevieme, aká je tá stará. A môže nám to okopírovať a spraviť nám to tam nejaké kazy. Takže aj preto my odfiltrujeme prebrúsené časti tým plničom. No, druhá fáza pri nárazníku na Octaviu v čiernej farbe, tým, že máme nalakovanú jednu tenkú vrstvu plniču mokro do mokra, aby sme odizolovali farby medzi sebou, aby sme sa aj priblížili čiernym základom k finálnej čiernej farbe. Môžeme bez brúsenia na ten plnič, na ten čerstvý plnič nanášať bázu, teda farbu, ten daný odtieň. Takže preto sa to volá mokro do mokra. Takže ideme na ďalší diel, sú to diely z Opla a je to tmavá sivá. Čiže ideme z tej čiernej do tmavej sivej, aby sme nestriekali potom čiernu s bielou dokopy a ten biely nárazník, ktorý sme si hovorili z toho Renaultu, z toho bielo perleťo si necháme nakoniec, aby sme si medzi sebou nezaprašili tie diely. Samozrejme, ja musím potom dávať pozor na to, aby som neišiel to pištolou a to farbou
proti tomu dielu, ale to už sú také detaily, to si potom povieme. Vidíte tento diel, ktorý som spomínal, že len prelakovávame, nedávame na ňom farbu, lebo farba na ňom bola už včera, ale my sme museli ten lak obrúsiť, pretože som si nebol spokojný, tak ten máme teraz zakrytý, aby nám nezapadalo tých farieb, ktoré teraz dávame na tie jednotlivé diely. Ešte poviem, že napríklad pri lakovaní nárazníkov je strašne zásadné, čo pri originál dieloch, keď ich máte nalakované na aute, nie je, že tie diely sa lakujú už na naskladanom aute. Tak my keď ideme teraz do tmavej farby, tak ja musím dať veľký pozor na to, aby som začal s tými hranami, ktoré sú teraz v sivom plniči, aby som prekryl vlastne všetky hrany, ktoré, keď sa potom namontuje ten diel na auto, aby nebolo vidieť, že tam niekde presvíta plnič, alebo že keď otvoríte dvere, je vidieť, že tam je ešte základ pod tou farbou. Takže tie hrany si spravím ako prvé. Ja som naniesol na ten blatník prvú vrstvu, to je taká vrstva, na ktorej uvidíme, či nám prekryla všetky diely a či tá farba dobre rozložená na celom tom dieli. Pri takejto tmavo-sivej farbe je potom dôležité ešte sa pozrieť, či tam nemáme tie mapy, ktoré tam teraz vidíte. Sú to také mračná z toho, ako tá pištoľ dávkuje tú farbu. A ak je to tam vidieť, tak potom takzvanou metódou zaprašovaním my dokážeme tie flaky alebo tie mapy od toho uloženia tej farby odstrániť. To vám takisto potom ukážeme. Nárazník je trošku iný prípad ako blatník. Pri nárazníku si musíme dať veľký pozor na to, aby sme sa dostali do tých všetkých zákutí, pretože nárazník je členitý. To lakovanie je trošku komplikovanejšie, takže tam sa radšej dvakrát presvedčíme o tom, že máme zalakované, zastriekané s farbou všetky tie kúty a tie jednotlivé záhyby v tom nárazníku. Samozrejme, že dizajner, keď dizajnuje to auto, tak on nemyslí na to, že jedného dňa vy budete to auto opravovať a že vy sa budete trápiť s tou pištolou pri 2,5 bare s takýmto 30 cm lúčom, s tým, že budete potrebovať zastriekať všetky tie kúty. Takže ona to nemyslí, ale vy sa s tým musíte popasovať a musíte to zvládnuť. Musíme dať hlavne pozor na tie komponenty alebo na tie časti, kde je dosada kapota napríklad, ktoré teraz vyzerajú, že sú není viditeľné, ale keď do tej fugy medzi kapotou a nárazníkom zasvieti slnko, tak tam musí byť farba. Medzi tým, ako sme lakovali prvú vrstvu na nárazník, nám obschla tá prvá vrstva na tom blatníku, ktorý sme lakovali ako prvý, takže môžeme lakovať druhú vrstvu. Keď nalakujeme druhú vrstvu farby, uvidíme, ako vyzerá ten diel, či tam nie sú mapy, zasvietíme si na to s lampou a ak bude treba, tak to ešte zaprášime na malom tlaku zďalšia, aby tá farba dosadala pomaly v malom množstve na ten diel a vtedy nám vlastne ona tie mračná, ktoré tam vytvorila tá farba, zakryje a je to ako jednoliatý celok. No dobre, takže my máme nalakované všetky diely vo farbe alebo nastriekané vo farbe. Môžete sa pozrieť, ako toto vyzerá, je to tu taký harlequín, lebo tu máme čiernu, zelenú, tmavosivú a bielu perle dokonca. Takže máme to všetko nalakované vo farbe a ideme na to dať prehľadný lak. Takže toto je tá finálna fáza. Videli ste vo videu tie jednotlivé procesy. Ja neviem, ubehli 2 hodinky a my sme v štádiu, kedy máme všetky diely uschnuté a môžeme na to nanášať prehľadný lak. Takže ideme na to. Prehľadný lak nanášame primárne v 2 vrstvách. Tá prvá vrstva je skoro plná vrstva, tak aby sme mali jednoliatý celok a potom dávame druhú, trošku plnšiu, aby sme zaliali, aby sme pekne spravili štruktúru na tom dieli a vtedy máme hotovo. Sú prípady, kedy, alebo teda vo výrobe, v prvovýrobe, vo fabrikách sa lakuje prevažne na jednu vrstvu a lakovanie zadného nárazníka býva zvyčajne jednoduchšie, pretože nie je tak členitý ako predný nárazník. A pri prednom nárazníku musíte dať väčší pozor na to, aby ste pri tých záhyboch a pri tých členitých miestach nedali príliš veľa laku, aby vám to nesteklo, lebo potom to môžete robiť znovu. Pri lakovaní kapoty máte na výber takisto, môžete si tú kapotu dať na tom polovadle zvislo alebo vodorovne.
Keď ju máte takto vodorovne, tak ten lak môžete viacej naliať, môžete tam dať väčšie množstvo toho laku. Samozrejme musíte dať pozor, aby to neteklo tuto v rohoch, ale ten lak viete rozliať viac. Ak budete striekať tú kapotu a budete ju mať vertikálne, tak tam bude taká štruktúra laku, aká je napríklad na dverách. Takže môžete si vybrať, buď ju lakujete tak alebo tak. Keď chcete ten lak naliať a chcete, aby tam bol veľký objem toho laku, tak je lepšie ju lakovať takto naležato, ale zase vám hrozí to, že tým, že v tomto prostredí sa môže pri tom odvetrávaní hýbať špinka alebo nejaký prach, čo sa deje, tak vám tam môže padnúť špinka. Keď to máte vertikálne, tak tá špinka na tú kapotu nepadne. Takže má to svoje výhody a nevýhody. Že ideme na druhú vrstvu. Takže finálna fáza videa je, že vám ukážeme, ak sa nám táto práca podarila a vy vlastne ste videli celý ten proces našej dennej aktivity. Toto my robíme každý deň, toto je náš denný chlebíček, takže videli ste, ako máme diely v kabíne, ako si ich pripravíme na lakovanie, ako si miešame farbu. Bavili sme sa o tom, aký je rozdiel medzi lakovaním nového dielu, medzi lakovaním dielu, na ktorom už je nejaká vrstva farby. Takisto ste videli, že sa v kabíne dajú nastrekať 1,5 metra od seba rôzne farby, čiže tuto sme nalakovali zelenú, s čiernou, so stmavosivou a dokonca s bielou perleťou. Videli ste, ako celý ten proces prebieha a ja som rád, že to vidia ľudia, ktorí sa živia takýmto istým remeslom a som rád, že to vidia ľudia, ktorí si dávajú autá opravovať, aby vedeli, čo obnáša naše remeslo. Takže verím, že ste trošku viac sa dostali do hĺbky tohto celého a keď už vám niekto povie, že chce, alebo že vy poviete, že chcete nalakovať nejaký diel, tak to presne prebieha. Toto je to lakovanie.